Čaute ľudia, vítam vás v druhej časti vlogu z našej prázdninovej chaty. V tomto vlogu uvidíte, ako budeme opekať a navštívime štrosy a prasata. A taktiež si zaskačeme aj na trampolín. Takže ideme na to opekanie. Oheň nám moc nehorí, ale dá sa. Už opekáme, tam vzadu je chata. A máme aj svoju dymnicu. Dymová clona. Počkajte chvíľu. Dymí to riadne. Hej? Hej, poďte. Paráda. Teraz vám ukážeme nejaké zostrý z trampolíny. Poďme na to. Idem prvýkrát skočiť back to shadow, tak dúfam, že sa mi to vydarí. Na zadok. Tak idem aj ja skúsiť. Čaute ľudia, vítam vás... Kde? Na Slanej vode. Čaute ľudia, vítam vás o druhej časti nášho prázdninového vlogu. Čo? Nevážne, vítame vás. Čaute ľudia, vítam vás o druhej časti vlogu z chaty. V tejto časti uvidíte, ako navštívime Emu a... Emu? Ty si ma odrazil úplne, ty si mňa odrazil do dola, nedalo.